Cyklistická atmosféra, ktorá tento rok vládla nad celým Slovenskom, tesne ku koncu roka sa objavila na ľade. V Partizánskom 27. decembra v hokejovej hale sa odohral exibičný zápas medzi cyklistickými hviezdami Slovenska a HK Športcentrum Žabokreky nad Nitrou. Celé stretnutie sa nieslo v priateľskom duchu s veľkou dávkou divácky zaujímavých gólov. Už v prvej tretine napol sieť súpera aj Peter Sagan, hlavná hviezda večera. Ja som veľmi rád, že teda chalani ma zavolali si takto zahrať hokej. Bol som, musím sa priznať, prvýkrát na štadióne a normálne s hokejovou výbavou. Takže je to veľmi pre mňa nový zážitok a veľmi pozitívny. Doteraz som vždy hral iba na rybníkoch s kamarátmi, takže toto musím uznať, že veľmi sa mi to páčilo a dúfam, že to zopakujeme. A akým iným zimným športom sa venuje? Tak ja sa nebraním žiadnemu zimnému športu. Od mala, jak sme vychovaní, alebo jak sme teda trénovali, tak v našich podmienkach sme väčšinou robili bežky, tie na rybníku, korčule, alebo teda beh. Takže lyžovanie, snowboardovanie, všetko viem, že to je, si myslím, celkom výhoda a takisto potom aj cez leto ešte iné športy robím okrem teda bicykla. Po prvých dvoch tretinách, v ktorých viac skorovali cyklisti, prišla tretia, kedy sa do koncovky dostali aj hostia. Po troch trestných strieľaniach bola nálada na ľadovej ploche napätá, čo vyústilo do trojčlenného juda medzi Petrom Saganom, Igorom Benzírom a rozhodcom Jozefom Ondrejkom. Po riadnom hracom čase bol stav zápasu nerozhodný 8-8. Nasledovali samostatné nájazdy na bránu. V poslednej chvíli zachránil situáciu Peter Sagan, ktorý premenil svoju šancu a upravil skóre na 2-2 v nájazdoch. Spýtali sme sa ho, čo ho najbližšie čaká. Už 2. januára odchádzam späť do Ameriky na sústredenie a vlastne tam už začíname teda s tímom najížďať kilometre a ideme do Južnej Ameriky na prvé preteky, ktoré sú 21. januára. Aj napriek slabšej propagácii sa našlo pár zvedavcov, ktorí si nenechali ujsť tento exibičný zápas, v ktorom určite vládla dobrá nálada.